nie sú normálni. A kde? Čo kde? No, kde všade to ňaňko s mamkou robili? Ani sa nepýtaj. Tam na gauči, tam na kredenci, no, všetko to mám pred očami. Bože. Počkaj, to aj tu, kde sedím? Aj presne tam. Tak tu? Tu si už nikdy v živote nesadnem. A prestaň, už je to jedno. No, no nie, nie je to jedno. Čo? Predtým ti to nevadilo? No ale predtým to tu nerobili. Nie, no jasné. Vieš, kde všade to museli pre Boha robiť? Však tí ľudia evidentne nevedia, kedy majú dosť. Ale prestaň, to nie sú dajakí ľudia, ale, ale sú to naši rodičia. O to horšie. Bože. A mali aj psov, hovoríš? Ale kebe len psov, Polinka, oni mali všetko, oni mali drony. Drony? Oni mali všelijaké zariadenie, s ktorým nás naháňali. A my utekali, ja som utekal, utekal, potom spadol som, ja som sa poranil. Joj, srgeniatko moje, a daj sa poranilo? No tam, tam. Tuto, no tá, daj si to dole. Ja sa ti na to pozriem, no. Aj vyciluju ťa, to mi geroj. Tak, dávaj, dávaj. A dosť! Stačilo! A ty što kričíš? Čo stačilo? Musíme sa vážne porozprávať o vašom správaní. No akom správaní? Nikitko, što ti je? To som aj ja zvedal. No, my s bratom... Luka, poď tu. My sa pár stešíme, že aj po vášom veku sa tak ľubíte. Vášom veku? Chcem povedať, že sme mladí, hlavne pokiaľ ide o tú moju marhuľku. Joj, prestaňte sa na seba tak pozerať. Jak? No, vyzeráte, že každú chvíľu na seba... Mamko, čak znáš, čo chcem povedať? Ne, znam sa, nie moje. Sex! Miki, upokoj sa. Snad to nebudú robiť pred nami. No. Síce minulé zabrany ste veľké nemali, nie? Ty, počúvaj, ty už nespomenaj tú chalúpu. A vlastne, čo ty do toho rýpeš, keď si tam nebol? Ale ja som tam bol. No, a Luka toto nahral. Čo nahral? Kde nahral? Polinka, ty rozumieš, čo hovorí? Nerozumiem nič.